dnešnom videu budem mať 100% shade, alebo teraz pôjdem do pásu a 100 kreditov. Čo? Mňa to vyhodilo. GG. Mňa to vyhodilo proste. No mali by sme ho mať už. No budeme mať. Takže nice. Nice. Shade. Jej. Poď sem. Nice. Nice. Máme ho na 0 trofea. Hej, vyskúšam najprv dua. Najprv, potom asi solo budem. Dlho. Ale nice, kamo. Je doma. To čo je za bota? Ježiš. Hlavne nezomrieť proti botom. Ja mám spoluhráča, ty vole, Goata. Ale mám... Ďalší kill. S ním to je úplne easy. Bum. Ďalší. Easy, kámo. To je úplne easy. 7-0. No tak to som poriadne dotrtil. Kámo. Rare. Môžeme si ho aspoň upgradenúť na Power P, čo je už taký docela dobrý podľa mňa. Ale kámo. Lepšie asi budú sola, podľa mňa. Ale kámo, yes, mám ho, konečne. Yes. Yes, sir. No kámo, my tu máme 6 botov. Nice. Hlavne nezomrieť proti botom. Táto ultina bola úplne zbytočná. To je už jedno. Ja som zomrel proti botom. Pomoc. Ježiši. No tak toto. Kámo, ale my tu máme koľko boťakov. Musím si dávať pozor. Najprv budem asi chodiť po vode.
Nice. Win. Nice. GG. Kámo, s týmto The Ghostom. Úplne GG. To je... Kámo, to je tak OP proste. Toto musia odstrániť z hry, kámo. Musia. To je extrémne OPčko, kámo. Co je? Sa snaží ešte niečo robiť. Som ešte nevidel takého hráča. Dead. Toto je úplne ľahké s tým shadeom. Ja budem čakať proste na strede a moje územie, kámo. Moje. Tá Melody proti mňa neviem, čo urobí. Joj, toto je strašne OP. No, tak kde ste? Áno, poď sem. Poď sem, no. Poď sem, Melody. Melody, poď sem. Melody, poď sem. Hej, mňa to už je jedno. Easy, kámo. Easy. Počkaj, no už máme nový rank. Ďalší. Rare. Škoda. Nevadí. Kámo, toto je tak OP proste. To sa nedá ani. Je tak OPčko proste. To je šialené toto. A to už dostal nerv. Nedostal ešte nerv, tuším. Nedostal. Co je? Zapijem. GG. Ale ešte ako sa mu rýchlo nabíjajú tie útoky, kámo. To je v tom strašne OP. Už mám ultinu, neviem z čoho. Nice. Kámo. Toto je vážne šialené. Joj, kámo. Joj. Easy, kámo. A budem tu čakať na strede proste. Ešte sa o niečo snažné. Boom. Easy. Kámo, mňa toto baví. Normálne. To je šialené, kámo. Toto musia odstrániť. Musia, ale že. To je neskutočne OP. Hen. Dobre, Grom. A hen. Nie! Ja som zomrel, som debil. Ja som debil. Ja som prehral na 50 trofeách. Ja som debil. Prvá postava, ktorú som prehral na real 50 trofeách. Ja som Ježiš. Tak toto som nečakal. Poď sem. Ježíš, Shelly. Dead.
Viem, že to sú boti, ale... Ty vole. Nice. Už mám 3 power cubeky. Úplne easy. Pomoc. 52 HPčok. Toto som sa vážne skoro pokadil. Skoro zomrel. Easy. Ježiš. Čo? Ako ma mohol zabiť akože cez zeď? Ma proste zabil cez zeď. 23 trofej do plusu, to sa mi páči. Kámo, toto je také. To prehnali ako ten Supercell. No to je veľmi prehnané. Jako ja som vážne nečakal, že to je takéto dobré, lebo ja som ho ešte nehral, jo. To je prvýkrát, čo ho mám. Ja som nečakal, že on je takýto. Ty vole. Čo ty si dovol... Nie, mne seká Wi-Fi, kámo. Není zač, že mi seká Wi-Fi. Kámo, ale... Pre toto video by už to asi bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčilo a čaute ľudia.